Nakrútil film o slávnom šľachticovi. Don Quixote. No teraz sa sám ocitne v jeho výnimočných dobrodružstvách. Je si mne vysvobodiť! A vzdorovať bláznivému starcovi vierí tomu, že je Don Quixote. Je boj s veternými mlynmi. Sleduj uletenú komédiu, ktorá dobila festival v Cannes. Muž, ktorý zabil Dona Quixota. Už teraz na Vojo.